Čaute ľudia, vítam z ďalšieho videa. Hej. Tentokrát tu sme na serveri MC Titan, hráme Skywars. Som tu so svojím bratrancom Patkaňom. Čau. Jeho kanál budete mať v popisku. IP na server budete mať taktiež v popisku, no a nebudeme tu ťahovať a ideme už. Počkaj, tak teraz jeden čo máte, no. 3, 4, 1. Hej, ja to nie som, dobre? Ja už tu som. Dobre, sme vedľa seba. Tam si. Tus. Keby ste sa pýtali, aké mám mody, tak mám minimapu a Optifine. Lol. Plus 7. Ja si neviem veľmi Skywars. Pozdravte. Ja mám minus 2 videa. Ja som na týmto serveri prvýkrát, tak. Tu sa mi páči, tu je až jedna častka. Môže? Tu si ubiš randu. Ja iba jedno. Nemám sa perlu. Ja mám meč. A nemám ani železo. Ty? Nie, ja som... Je tu je čestka, pod stromom je čestka. Hej? Hej, vykopaj strom. Aha. Ja som takmer full gold. Jasno, lepšie bodnenie aj dáky môžu lepšie. Akože veľmi komentovať to nebudem, lebo ako natáčame prvýkrát, tak to nebude dačo úplne, že wow. Bodky nemáme. Máme meď aspoň, no to. Máš železné bodky? Ne. Dobre, ja ti dám vodové bodky. Nemám ani No, železné bodky. Bodky. My sme na Skywars také lamy, no. Takedy sa stane, že vyhrajeme, takedy, že nie. To je proste také, no. Jaj, to je viac druhého, čo som myslel. Kde je čestka? Tu je čestka ešte pod stromom. Pad. Aha. Nemôžem si tak veľmi že to bodky, to mám, vymením za vyčené sa. Vytočky. Aha. To my tu budeme strašne veľa failovať, lebo to je poznamené. Počkaj, na to zhodím asi. Keby som ho trafil, Počkaj. Dobre, trafil som ho. On tam má vodu. Nie. Lebo on to... Počkaj, ja si tu tiež... On má lúk. Počkaj, ja tu mám pilivu, ale vôbec zvládť. No, nevládť. Ja už položím tu na crafting table. Trafil. Už nemám. Už nič nemám na strieľanie. Ale počkaj. Nemáš ty lúk na to? Lúk, nie. Aspoň myslím. Počkaj, ty čo tam robíš? Nie, iba som mal kybli, to som nemal kybli vody. Bum. Bum. Strieľam. Dobre, idem na strieľ, už tam je nejaký David. David, Zidan. Tak ma teraz za to zhodia, sa pokakám. Neviem. Tak si sa pokakal. Dobre. Skoč. No, tak to mi s tom pomohol, no. Sa načítaj textúra, ty. Aha. Kde si? Za tebou. Dobre, ideme. Na 3. 3, 2, 1, 4. Tu hej som. Vedľa seba. Ja blížko seba. Vidíš, to je super. Ja som tu. No, rýchlo. No poď. Tu. Rýchlo k tebe, to neviem toho dojak. Nemá jeden, ktorý tak toho budem nevedieť. Mám 3 dia. Ja mám železný meč. Ja mám tiež železný meč. Si robím diamantový. A klump diamantový? Nemáš? No, čo klump diamantový. Alebo železný diamantový. Mám. Hej? Ja idem kopať. Ale ja nemám. Idem ku tebe. Mám hneď proti vetu. Aha. Tak to si rozdelíme lúk. Však ešte aj na moje planetke. O planetke. My hráme planetka, ktorý sme roztočili z toho Magorian, lebo hráme párkrát na serveri Game Team.
Keďže nepoznáte, tak napíšte do komentáru a dám vám ešte tiež odkaz. Alebo IP. A to by ste mali podľa mňa čo povedať. To najlepší wireless server. Wireless. Mám 7 diát, na 3 Ja. Hej, ja mám 6 dreva. My spolu neskypujeme, ale my ako sedíme aj do seba, takže možno trošku jeho budete slabšie počuť. Nebudeme. No, nebudete. Nebudeme. Mám 9 dia. 10. Nie, tak to zhodil! A som bol hneď v bloku pri tebe. Mám ťa pomstiť. Áno, Dobre. choď na moju planetku. To som bol v bloku pri tebe. Či tak to zhodil, keď si bol rovno pri mne. 10 dia. Vykrátne vás tým často. Dobre, ja sa na teba čakám. Tu by som ťa odkúkam, také pekné skiny. Tak. Jej, ten je pekný. Počkej, on je taký, jak ja pekný. Idem ťa pomstiť. No bude, nežne. A ešte vajca nemám. Nemám vajca. To som dopadol. Hor. Ne, lagy. Zhebni. Dobre. Tak ma zhodia, ja sa pokakám. Preto si budem pokakať ďalej. Ja to dám. Tu dám. Ty to nemáš. Dobre, som tu. Dobre. Nepozeraj sa na mňa. Zhebni! A ty tiež. Mám dvě bodky. Zhebni! Dobre, zhebol! Ty tiež zhebni, kde? Aha, co tam teda zastával? Co má tu? Tak tu má lúka, ma odstreľuje. Pomoc. Kde si? Dvě bodky, rýchlo. Nevyjadri ty debil, sa tiež si killne. Kde? Co? Kto to má lúk? Počkaj. Bodky tu mám. Ty si debil. Mám bodky. Diamantové. Som sa si môžem Ty si pekný. No, nie. Som mohla asi nesem pro najezdne. A šta hodí? Mám lektor. Nie, oni do naši. Mám lektor zdravia. Ešte jeden. Kde je creeper? Tu je jeden. Nie, dobre, nevidel ma. Aspoň dúfam, tam je. Ide len. Aj. Kurňa, čo to je? Mac? To si nie. A pak. Taký titan tu má pekné gačky. No, super. Pozrieš na kačky. A killnem. Som skoro full dia. Mám ľudzu a jedlo. Joj, to je krásne. Ďakujem sa na tej planetke. Strach sa volá. Planetke. Chápeš proste. R. Počkaj. Keďže ja mám X-ray, no. Nie som akože dúfam, nie som cheater, no. Idem na ňo nabehnúť. R. No. Možno by som ho aj dal, ale nemám full veľkú zdravie. Musím sa len vyhýliť. Nepúšťam si to. Už. Nie, poď tu. Jak ma vyšiel. Jaké sme začali začať? Nemám luk. Dobre, ma zabije, už všetko končíme už aj. Neviem, ale aké sme začali začať. Tam točíme ešte jednu časť. Pokračovanie. Lebo nemám vedený kanál, tak nemôžem. Na 15 minút. Nemám luk, kurňa ma asi zabijem. Kaj. Už skoč. Ne. Ideme ho. Zhebni! Kill ma. Či vyhral som mapu? Ne, to Kill ma. Takže tam bol. Takže teraz mám Jej, minus nejaký 8. base opakuje. Dobre. Nie, dobre. Môžeš ešte do videa, no. Poď vedľa mňa. Tak. Ale... Tak my sa s vami lúčime. Pre toto video to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber, ak sa vám video nepáčilo, aj tak dajte like. My sa s vami lúčime. A Čau! čau!